Táto žena je presvedčená, že jej novonarodená dcéra je reinkarnáciou jej zosnulej mamy. A má na to hneď niekoľko dôvodov, prečo si to myslí. Jej mama zomrela pred 15 rokmi. A presne deň 15. výročia jej úmrtia sa jej narodila dcéra. A to nie je tá najpodivnejšia časť jej príbehu. Jej mama sa volala Barbara. A žena občas zo zvyku svoju dcérku omylom osloví menom Barbara, hoci v skutočnosti sa volá Emma. Zvláštne však je, že bábätko reaguje iba na meno Barbara. A tak sa to rozhodla otestovať. Keď na dcérku zavolala jej skutočným menom Emma, nejako nereagovala. Len čo však povedala Barbara, dievčatko otočilo hlavu a pozrelo sa hneď na ňu. Dokonca sa jej to podarilo zachytiť na video. Barbara. Are you Barbara? Čo si o tom myslíš ty? Veríš na inkarnáciu? Ak chceš aj ty spoznať svoj minulý život, prihlás sa na regresnú terapiu cez tento odkaz.